Pekný večer. Plzeň zažila emotívne chvíle. Futbalisti Viktorie si po víťazstve nad Jihlavou dve kolá pred koncom najvyššej českej súťaže zabezpečili tretí majstrovský titul. Hlavným hrdinom oslav bol slovenský obranca Marián Čišovský. Poďme aj na domácu Fortuna Ligu. Posledný tým tabuľky versus líder. Trenčín zvíťazil v Banskej Bystrici síce najchudobnejšie, ako sa dalo, no stačilo mu to, aby sa ešte viac priblížil k majstrovskému titulu. Futbalisti Slovana Bratislava chytajú na záver jary fazónu. A tak sa zajtra večer v šlágri so Žilinou bojujúcou o titul je na čo tešiť. Na svoje si prídu nielen diváci pod Dubňom, ale v priamom prenose aj diváci televízie Daj to. Martin Kližan pred blížiacim sa Roland Garros dolaďuje formu doma v Bratislave. Titul v Paríži podľa neho obhájí Španiel Rafael Nadal. Ak sa tak stane, vyhrá stávku so svojím trénerom Martinom Damom. Marek Hamšík mal podiel na dôležitom triumfe Neapola nad Česenou v sérii A. Slovenský reprezentant asistoval pri víťaznom zásahu domácich. Poďme aj na hokej. V play-off zámorskej NHL je stav finále východnej konferencie vyrovnaný 1-1. Hokejisti Tampa Bay sfúkli New Yorkských Rangerov na ich ľade 6-2. Tak poďme aj na veselšiu tému. Tento víkend čaká jazdcov F1 ďalšie podujatie v Monaku. Pred ostrým štartom si spríjemnil prípravu účasťou na netradičných pretekoch Holandian Max Verstappen zo stajne Toro Rosso. Dnes máme pre vás dvoch frajerov. Najskôr si vychutnajte skvelé badmintonové výmeny. K majstrovským oslavám patrí aj nejaký ten pohárik, obzvlášť ak sa konajú v Plzni. Pri otázke o budúcnosti týmu Viktorie sa priamo pred kamerami osviežil Pavel Horvát, chystajúci sa na dráhu futbalového trénera. Búrlivé víno a rodinné prípady vám spríjemnia, možno aj osviežia večer, stačí len zostať s Markízou. Všetko dobré a zajtra dovidenia.